Myslím si, že mnohí z nás boli vychovaní a spoločnosťou vedení k výkonu. Sebahodnotu si často spájame s tým, čo vykonávame, či sme produktívni, efektívni alebo úspešní. Bola to veľká téma aj v mojom živote, s ktorou som vnútorne bojovala. A ja som dlhé roky žila v obrovskom strese a pod tlakom. Nevedela som si užiť to, čo som dosiahla, čo som tvorila. Nevedela som sa zastaviť a oceniť seba. V kuse to nebolo dosť, stále bolo treba urobiť ešte niečo ďalšie alebo dosiahnuť niečo ďalšie. Mnohí sa preto asi bojíme spomaliť, lebo sme tak hlboko uväznení v starých kolejách životov a nastavení, ktoré často určujú náš vlastný rytmus a aj hodnotu. Každé spomalenie si od nás totižto vyžaduje niečo pustiť alebo opustiť vo svojom živote. Možno na chvíľu, alebo možno aj navždy. A preto sa tak tomu bránime. Bojíme sa tých otázok. Kto som, ak nepodávam výkon? Ak netvorím? Ak nemám túto pozíciu, pozornosť alebo príjem? Kto som, ak neodozdávam svetu konkrétnu hodnotu?